Divadlo Thália Sinhas, Škola umeleckého priemyslu a Konzervatórium Timonova 2 Košice pre vás pripravili hudobný kabaret Conque Orfeum. Príďte sa zabaviť do Márajho štúdia na ulici Timonova 3 dňa 4. a 17. apríla o 18.00. V kabarete uvidíte výtvarnú spoluprácu študentov Školy umeleckého priemyslu, študentov herectva a hudby konzervatória, a to všetko v priestoroch Márajho štúdia na Timonovej ulici 3 v Košiciach. Conque Orfeum 4. a 17. apríla 2023 18.00. Tešíme sa na vás.